něco osvědčí a funguje to, není důvod to měnit. A tak po 2 úspěšných ročnících veletrhu Profesia je tu Profesia 2012. Byli jste někdy na přijímacím pohovoru? Co vás tam třeba zaskočilo, nebo co se vám na něm naopak líbilo? V podstate nezaskočilo ma nič, lebo som sa na to pripravoval. No niekedy som mala pocit, že tí ľudia nemajú o mňa záujem. Alebo horšie bolo v prípade to, že som sa hlásila na nejakú pozíciu, prišla som a keď som osobne prišla, tak to bolo úplne niečo iné. Recepčná na hoteli a keď som došla, tak som mala predávať nejaké vitamíny po ulici. Celkom príjemný, ja som nemala nejaké také tragické rozhovory. Podľa toho, aké otázky sú, ale vždy pred pracovným pohovorom mám vlastný stres. Nespanikáriť, hlavne nespanikáriť. Kdybyste třeba mohl vzkázat něco personalistům a lidem, kteří připravují tyto pohovory, jestli by to něco bylo? Tak možno také otázky viac na uvoľnenie atmosféry, aby to nebolo také suché. No nech na rovinu povedia, čo hľadajú. Akú pracovnú pozíciu hľadajú, nech ľudia potom zbytočne nechodia. By dávali šancu aj mladým, lebo tá prax, všade vyžadujú prax, takže viac praxe, aby sme mohli nejak nadobudnúť. No, že im ďakujeme, že nám ich vôbec robia tie pracovné pohovory a že máme šancu teda. Zoberte ľudí do roboty. Máte třeba nějaké vysněné zaměstnání? Chcela by som pracovať to, čo študujem, teda bezpečnostný technik. No, skôr tak, že mimo Slovenska určite, lebo je to tu veľmi zlé. Mám hotelovú školu, čiže barman alebo čašník, niečo také, ale na takých vychytanejších miestach. Je mi to jedno práca ako práca, ináč lepšie v obchode by bolo. Tak ja študujem finančný manažment, tak niečo ohľadom buď financií, administratívy alebo účtovníctva a nejakých finančných analýz. Niekde niečo v logistike, v doprave a niekde tam, ale konkrétne neviem, ale robiť dopravu. Ja študujem energetiku, takže ja by som sa tej energetike chcela aj venovať. Ja by som chcela pracovať najviac v nejakej banke alebo v takej finančnej inštitúcii. Najlepšie zamestnanie nerobiť nič. Jak se vám veletrh líbí? Vyzerá to tu tak príjemne v pohode. Je tu strašne veľa toho, ale myslím, že to fajn. Asi aj dobre, lebo vyzerá to na nejakú takú dobrú prácu. Možno, že v zahraničí. Pekný, len to je strašne veľa ľudí, takže sa to dosť ťažko motá, ale inak je to fajn.